Ahojte a vítajte na mojom kanáli. Dnes tu mám výklad, aké prekvapenie ti osud pripravil. Takže zameriam sa na túto tému, na túto otázku. Chcem urobiť taký rozsiahlejší výklad, tak idem hneď na to bez zdržania. Takže pozrieme sa najprv na oráklové kartičky 7 energií. Aké prekvapenie či osud pripravil. Dobre, spodná karta. A ideme hneď na tarotové karty. Mám tu kartičky Divine Celestial Tarot. Takže božský nebeský tarot. Šestka mincí, páža mincí. Samé mince, dvojka mincí. Trojka palíc. Máme tu veľkňaza. OK, tu sa mi otočila karta. Štvorka pohárov. Osmička minci. Dobre, eso pohárov a ešte kráľovná minci. No teda. Dobre. Tak ja mám hneď chuť povedať, že bude sa vám dáriť po finančnej stránke. Toto tu jednoznačne vidím, pretože tu mám veľa materiálnych kariet, mincí, takže určite buď práca, alebo jednoducho financie, budete prosperovať. Toto ide k vám. No, ja tu vidím tak, že dostanete nejakú pomoc, nejakú podporu, nejakú oporu, čiže možno aj v tej práci takú istotu. Áno, niekto vám dodá silu, alebo proste niečo, niekto niečo, buď naozaj dobrá práca sa vám naskytne, alebo nejaké povýšenie, proste zvýšenie platu. Ja tu vidím veľký prísun ako tých financií. No, máte tu dobré správy, jednoznačne dobré správy idú k vám a týka sa to naozaj práce, zamestnania a čo sa týka tej materiálnej stránky. Dobre, takže vidím, že budete taká flexibilná alebo flexibilný. Prispôsobíte sa naozaj každej situácii a je to dôležitá vyváženosť a taká pružnosť. Čiže aj v tej práci budete naozaj takí, že nebudete už váhať, že čo je pre vás dobre. Áno, zoberiete to, čo sa vám núka, pretože pre vás to bude najlepšie riešenie. Takže ak tu mám niekoho, kto rieši naozaj zamestnanie, prácu, tak toto určite k vám ide. Čiže po novom roku myslím si, že v tom období tu sa niekomu veľmi zlepší ako tá finančná stránka. Takže vlastne pýtali sme sa, aké prekvapenie ti osud pripravil, tak toto bude pre vás ako prekvapenie. Hej, čiže kto naozaj má nejaké finančné problémy, tak možno, že to ani nečakáte, tak toto k vám ide. Že určite vidím takú hojnosť, pre niekoho je tu nové zamestnanie. Áno, čiže budete sa venovať tak horlivo, tak nadšene nejakej práci. Hej, budete úplne ako oddaní novej práci. Trebárs pre niekoho nová práca, pre niekoho tá, čo máte, ale tam sa vám jednoducho všetko zlepší. Tá situácia. Dobre, no ideme ďalej. Mám tu... Môžete zažiť aj nejaké dobrodružstvo. Takže určite, ak pôjdete niekde na nejakú cestu, na nejakú dovolenku, na výlet alebo čokoľvek, čaká vás určite nejaké dobrodružstvo. Čiže možno, že aj toto je
prekvapenie, že na tých cestách, kam pôjdete, zažijete niečo také dobrodružného charakteru. Takže aj to vás môže ako potešiť. No, vidím tu, že môžete mať nejakého mentora vo svojom živote, nejakého radcu, učiteľa, ale môže to byť aj v podobe priateľa. Čiže môže to byť tréner, inštruktor, môže to byť trebárs aj váš šéf, čiže niekto taký ako keby vodca, ale taktiež to môže byť naozaj aj partner. Takže dosaďte si naozaj každý to, čo s vami zarezonuje. Takže takáto osoba sa k vám blíži, alebo už máte takú osobu vo svojom živote. Takže ten človek naozaj bude prínosom vo vašom živote. No ďalej, čo tam ešte vidím? No, vy budete veľa rozjímať, hej. Budete veľa pozorovať ten život, svet, vzťahy. Budete veľa uvažovať a budete mať očakávania, ale to je v poriadku. Áno, ja vidím, že potrebujete aj taký kľud, aby ste si naozaj dali čas na seba, dali takú pauzu na to premýšľanie a vidím vás tak v kľude, hej, čiže budete naozaj v pohode, v kľude. Ja vás tu vidím ako ženu, ktorá je zabezpečená, ktorá má naozaj tú hojnosť. Jednoducho sa mi tu zobrazuje, vyslovene luxus, hej, prepich. Tu ste ako kráľovná minci, to je nádherná karta a nádherná energia ženy, ktorá tie financie jednoducho má, áno. Za to hovorím, že toto je vyslovene karta luxusu. Takže ja vám to naozaj prajem. No ak pozerajú muži, tak samozrejme len si prehoďte energiu. Ja tu vidím ženskú energiu, preto hovorím k ženám. No, čo sa týka vzťahov alebo lásky, čiže pre niekoho, kto nemá momentálne vzťah, tak vidím tu, že sa k vám blíži radosť a také potešenie a šťastie aj v tejto citovej oblasti. Je tu nejaký začiatok toho, hej? Čiže niekto môže niekoho stretnúť, spoznať, môže to byť veľmi priateľské stretnutie a budete mať z toho naozaj veľkú radosť. Budete sa tešiť vyslovene. Takže veľmi pozitívne, pekné správy tu mám, hej? Čo vám osud vlastne pripravil. No, ja by som sa pozrela. No, ja sa asi pozriem teraz na numerológiu. Mňa to zaujíma, lebo dneska som sa rozhodla, že sa pozriem aj z numerologického hľadiska na tento výklad a na túto otázku. Takže mám tu čísla. Takže toto číslo, ktoré padne, môže byť vaše životné číslo. Môže to byť číslo vo vašom dátume narodenia alebo vaše šťastné číslo. Pozrieme sa na to, a čo vám to číslo hovorí. Máme tu číslo 7. Takže číslo 7, čo vám vlastne sedmička hovorí? Je to liečenie, karta liečenia. Takže presne tak. Príde k vám ako keby spravodlivosť. Hej. Je to karta aj duchovná, materializmu v jednom. Čiže presne tak, vravela som, tu je veľa materializmu, ale je to taktiež aj duchovnosť, lebo číslo 7 je o tej spiritualite. Takže budete aj taká citlivá. Dobre. Ak ste naozaj niesli nejaký kríž na svojich pleciach, tak ja vidím, že nastáva liečenie a uzdravovanie tých situácií, tých ťažkých, krízových situácií. Dobre? Takže budete si ako keby vo svojom živote upratovať, triediť, nastáva také triedenie, čiže vytriedite veci, ktoré nepotrebujete, alebo ľudí, ktorí vás tam ťahali dole. Takže tuto je ako keby také triedenie na všetkých úrovniach a je tu dokončenie a posun vpred. Takže určite posun vpred. Či v práci, či vo vzťahoch, ja to vidím veľké zlepšenie.
Takže dôverujte tomuto. Mám tu proste také pochopenie všetkého. Vy vlastne pochopíte celý ten svoj život doterajší, aby sa vám mohol zmeniť k lepšiemu. A máme tu aj doktor duše. Áno, čiže táto sedmička je vlastne ako keby váš doktor duše. Ja som tam videla, môže to byť v podobe človeka, toho mentora, čo sa mi tu ukázal, ten veľkňaz. Takže váš duchovný radca. A proste na tej ceste životom vám bude naozaj niekto radiť a pri vás stáť. Dobre, poďme sa pozrieť na tieto kartičky. Mám tu dosť duchovné kartičky 7 energií. Tak na to som sa chcela pozrieť ešte tak podrobnejšie. Mám tam kartu 43 a 44. Už tam máme vlastne také myšlienky. Je tu spiritualita, transcendencia ega, oslobodenie, vedomie Boha, pochopenie a múdrosť. Presne toto je to. A číslo 11 znamená spojenie, sexualita, intimita, túžba, potešenie, pocity a plynulosť. Takže naozaj spojenie s nejakou osobou. Takže toto tu naozaj máte. Všetko vlastne sa mi len potvrdzuje z toho tarotu, aj v tých oráklových kartičkách. No ale poďme sa pozrieť na celkový význam podrobne na každú jednu kartu. Takže číslo 43, duch vďačnosti. Presne tak, je teraz veľmi dôležité byť vďačný za to, čo ste doteraz dosiahli. Takže prosperujúca sila modlitby, spoločenstvo s Bohom, vyjadrenie hlbokej vďačnosti, keď sa pohybujete svetom, svedomím, že vaše modlitby budú vypočuté. Takže presne také, aké majú byť. V modlitbe si spájajte priamo s vašou vyššou silou, alebo sa spájate, áno. Vaše životy sú posvetným rozhovorom, do ktorého sa neustále zapájate. Modlitba vám dáva vedieť, že nie ste sami. Sila väčšia ako vy koná vo váš prospech a je aktivovaná cez vás. Naplňa vaše srdcia a mysle vierou, ktorá milujúca a súcitná. Máte za čo byť vďační. Stanete sa magnetom na zázraky, keď ste vďační. Sila zdroja je vo vás. Je čas to prebudiť. Krásne. A za tým máme 44. Božský matrix. Ríša duše. Vedomie, že všetci ste božské bytosti. Súčasť tapisérie, ktorá vodkáva svoje sny do tkaniva reality. Synchronicita, naučiť sa dôverovať tomu, ako sa veci vyvíjajú. Zmysluplné náhody sú synchronicity, ktoré posúvajú život vpred spôsobmi, ktorým ste v tom čase nemuseli rozumieť. Nádhera. A číslo 11, tam som videla, môže to ísť o nejaké spojenie. Áno, budete v perfektnej, dokonalej harmónii aj sami so sebou, ale aj s tým druhým človekom, ktorý sa vám tam objaví. Takže mám tu spolupatričnosť, zdravé a harmonické partnerstvá, oddanosť vzťahu, spolupráca s ostatnými, vzájomná závislosť. Vstupujete do obdobia zdravých harmonických partnerstiev. Nemajte strach. Chce to len seba úprimnosť a ochotu liečiť sa. Vy to dokážete. Toto je naozaj šťastný čas. Wow. Krásne. No ja mám ešte chuť si vybrať nejakú kartu, lebo ma to nejako láka. Dobre, ešte, že by som sa pozrela na niečo. Čo máte ešte vedieť? Výborne. Takže ja tu mám veľmi silnú ženskú energiu. Vy budete silná osobnosť. Wow, karta hviezdy.
a cisárovna, to je neuveriteľné, ešte mám tú kartu vozu. Dobre? Takže aj na toto pozriem, aj nové začiatky. No, proste nemám slov, toto je tak nádherný výklad, tu sa vám ide všetko zmeniť, proste vás, ten osud ide ako keby obdarovať niečím úžasným, hej, dokonalým. Takže poďme sa pozrieť, takže mi tu vyšla tá cisárovna, takže najprv sa pozriem na cisárovnu. Áno, je to božská prirodzenosť a je to vaša podstata. Áno, vy ste veľmi charakterná žena, takže veľký charakter je vo vás, že tu ako žena matka, áno, takže pre niekoho môže platiť aj to. Ďalej som tu mala ten voz, ešte kartička vozu, takže je tu jazda k víťazstvu, takže bez debaty. Máte tu slobodu nevinnosti a nové začiatky. A ešte som sa nepozrela na kartu hviezdy. Dobre, máme tu. Takže odovzdajte sa, áno, tomu vesmíru, tomu osudu. Jednoducho je tu proste, odovzdajte to všetko vyššej moci do rúk tej božskej sily. Všetko k vám príde v ten správny čas, pretože toto je nádherná karta, ide to k vám, áno, z vrchu, z hora, od toho vesmíru, od osudu, nádhera. Proste ukončujem nádherne tento výklad, takže budem vám vďačná, keď mi napíšete, pre koho to bol výklad, kto ste sa v ňom našli, či si želáte, aby toto k vám išlo, alebo proste takéto prekvapenie chcete od osudu zažiť aj vy. Ja vám ďakujem za každý komentár, za like, za odber na môj kanál, takže ak chcete pozrieť moje ďalšie výklady, nezabudnite mi dať odber a zapnite si aj zvonček, budú vám chodiť upozornenia na moje nové výklady, keď ich budem pridávať. Robím aj súkromné výklady kariet, takže kto by mal ešte záujem, môžete ma kontaktovať a môžete si objednať u mňa takýto videovýklad presne na vaše súkromné otázky, na vašu súkromnú situáciu. Môj kontakt nájdete pod každým mojím videom. Napíšte mi mail a objednáte si tak u mňa videovýklad. Takže budem sa na vás tešiť už na budúce pri mojom ďalšom výklade kariet. Prajem vám všetkým všetko dobré a majte sa krásne.